Oh, welcome! Takže dnes si ukážeme, ako nainštalovať nejaké tie hacky na Minecraft s verziou 1.2.3. Otvoríme si prehliadač, pôjdeme na túto stránku, stiahnete si to, lenže ja si to stiahovať nemusím, pretože dneska som to tam uploadoval, takže toto je ono. Dáme si to do nejakej zložky, aby sme to potom vedeli nájsť. Rozbalíme si to. Máme tu ďalšie dva archívy, Modlader a X-Ray. Teraz kde ich extrahovať? Otvoríme si počítač, C, používateľia, meno používateľa, pôjdeme do zložky app.data, lenže niektorí ju nebudú vedieť nájsť, lebo je skrytá, ja som si ju niekde sa dal nastaviť, to je jedno proste. Tak si dajú lomítko, znak percent, app.data, a znovu percento a enter. No a vlastne sa vám spustí presne to isté, čo mne tu. Ďalej pôjdeme do zložky .minecraft bin a máme tu súbor Minecraft. Na ten klikneme pravým tlačidlom a dáme otvoriť v programe WinRAR archív. Tak a teraz tieto dva, Modlader a X-Ray, rozbalíme. A všetky tieto klas súbory, okrem tých rarov, iba klas, nahážeme sem. OK. A je tu ešte jeden dôležitý krok. Musíte zmazať súbor meta.inf, inak vám nepôjde hra. Proste sa vám nebude dať spustiť. Tak sa vymáže. Dobre, to by bolo. Teraz si ukážeme, ako to funguje v multiplayeri a v singleplayeri. Otvoríme si hru. Toto proste ignorujte, to sa niekedy stane. Stačí to ignorovať a ono sa vám už spustí. Takže enter game. Najprv to ukážeme v singleplayeri. Takže máme tu nejakú tú mapu. Ďalej si ukážeme teda ten X-Ray. Ten sa dá spustiť proste tlačidlom X. Stačí zmagnúť X a vidíte v zemi všetky vzácne rudy, aj spawnery. A ponovom aj lávu a vodu. Tak ďalej tu máme aj flyhack. Stačí raz zmagnúť F a potom dvakrát medzerník ako v kreatíve. Počkať. Dobre, a už letím dvakrát za sebou. No a tento flyhack je dobrý aj vďaka tomu, že aj keď letíte a vypnete ho, tak sa vám nič nestane. Môžete aj spadnúť zo skaly a nič sa vám nestane. Ďalej pôjdeme nájsť nejaké tmavšie miesto. Napríklad táto jaskyňa. A je tu nočné videnie. Tam stačí proste zmagnúť písmeno L. A hneď je svetlo. Takto je to bez svetla a takto je to s tým svetlom teda. No, tak si to poďme ukázať v multiplayeri. Na tento chodím, ten nemám rád, tak tam môžeme ísť teraz trochu. Login môžete vidieť, ja som aj tak už nechodím. Takže teraz sa pozrime niekde, cez čo to bude vidieť, cez tu, X-ko. Vidíte, funguje to. Ďalej znovu zmagneme F-ko a dvakrát za sebou a zase letíme. No, a už som vám, takže to je jedno. Tak vidíte, že to funguje. Vďaka za pozretie, dúfam, že vám to bude fungovať a ak budete mať nejaké problémy, môžete to napísať do komentárov. Tak díky.